Dnes medzi nás prišli Zuzka Čaputová a Pavel Sibila. Tak vítajte. Ďakujem pekne. Zuzana je advokátka a pracuje, alebo spolupracuje už dlhé roky, myslím, že okolo 15 rokov s Via Juris. Zuzka, my tu máme taký zvyk, že vždy na úvod sa opýtame hosti takú voľnú otázku, že tak porozprávajú vlastne, že ako sa ku tej práci dostali a na čom najviac práve teraz robia. Takže ako to je s tebou? Ďakujem za pozvanie, dobrý večer. To už funguje, len oni ťa tam pridajú, keby bolo treba ti pridať zvuk. Čiže ako som sa dostala k tejto práci? Ja neviem, riadením osudu napadá prvá odpoveď. Ja som pracovala už počas vysokej školy na právnickej fakulte, teda v mestskej samospráve a bola som aktívna v 3. sektore, tak to tak nejak prirodzene vyplynulo, že otázky miestnej demokracie a účasti verejnosti na čomkoľvek, čo sa týka ich životov, ma zaujímali. A vyplynulo to do postupne užšej spolupráce so združením Via Juris. Predtým to bola ešte CEPA, podpora miestneho aktivizmu. Ja len možno doplním, lebo neviem, či všetci vedia, že to bolo v Pezinku, toto, už úplne od začiatku. A čo ja viem, keď si bola na škole a rozhodovali sa študovať právo, tak bolo to prečo? Čo ťa motivovalo vtedy? Pamätáš si na to ešte? No, ja som chcela študovať psychológiu, len ma tam nezobrali, takže som omylom právnička, ale mala som samozrejme aj prihlášku na právnickej fakulte, lebo ma zaujímala história. Takže to bolo nejak tak blízko k tomu a možno, že nejaká snaha vyvažovať neférovosť a nespravodlivosť úplne prirodzene, tak toto bola možnosť a platforma, ako to v rámci profesie realizovať, takže asi preto právo. A keby sme mali krátko predstaviť Via Juris, kto a s akými problémami sa obracia na Via Juris? Via Juris je tu už 23. rok, takže vlastne aj to spektrum oblastí, ktorým sa Via Juris venuje, sa postupne vyvíjalo. Ale v zásade to, čo som už naznačila, že je to otázka pomoci ľuďom, ktorí sa chcú zapájať do rôznych rozhodovacích procesov, je asi taká hlavná vec. To znamená, že jeden z našich pilierov našej činnosti je, voláme to pracovne, že zodpovedný občan. To znamená, pomáhame ľuďom v konkrétnych príbehoch, kauzách, ako sa dostať k informáciám, ako sa dostať k efektívnej účasti, najmä pri rozhodovaní o veľkých zámeroch stavebných a také, ktoré majú napríklad presah do životného prostredia, petičné, zhromažďovacie právo a podobne. Čiže pomoc aktívnym ľuďom, ako efektívne participovať na verejnej moci. A druhý pilier je oblasť verejnej moci, ktorý som už naznačila. Tam sa v posledných rokoch intenzívne venujeme slovenskému súdnictvu a v posledných 2 rokoch sme si k tomu najmä analyticky a vyúsťuje to až do témy, o ktorej dnes budeme hovoriť, začali venovať aj fungovaniu polície a prokuratúry v rámci toho zodpovednosť verejných činiteľov a podobne. Prečo dochádza ku zneužívaniu verejnej moci? Teda ak zvolíme niekoho, tak prečo k tomu dochádza? Čo si vy myslíte o tom? Prečo? Asi je to čiastočne v ľudskej prirodzenosti istej skupiny ľudí, ktorá potom možno aj inklinuje k mocenským pozíciám. Toto môže byť nejaká taká prapodstata, ale to, prečo k tomu dochádza na Slovensku v takých rozmeroch, ktorých sme svedkom, tam si myslím, že už narážame na to, čo je našou témou, a to sú systémové problémy. Tá tendencia zneužiť pozíciu, zobrať si viac, ako je mi legitímne dané, je možno, našli by sme takých ľudí v každej krajine, ale na Slovensku je to možno o tom, že neprichádza k efektívnej spätnej väzbe. To znamená k vyvodeniu zodpovednosti, najmä myslím trestnoprávnej zodpovednosti, či už je to za korupčné trestné činy alebo iné typy skutkových podstat alebo trestných činov, ktorých sa môžu dopúšťať napríklad verejní činitelia. Čiže to narážam trošku na systémové nastavenie orgánov, ktoré tú zodpovednosť majú vyvodzovať. To je jedna vec. Ale ešte by som tomu dodala taký tretí moment, a to je taký ako keby všeobecnejší stupeň v zmysle tolerancie ľudí voči tomu, čo všetko je na Slovensku možné. A to sa meria raz za 4 roky pri voľbách, pri najmenšom. A vtedy sa zrazu ukáže, že aj keď sú niektorí politici, prípadne politické zoskupenia pochybné, sporné,
tak to vyvodenie minimálne politickej zodpovednosti ako keby neprichádza. Čiže možno je to súvislosť s historickým vývojom, že tá spätná väzba alebo tolerancia k zneužívaniu moci je tu väčšia ako v iných krajinách. Ja si myslím, že toto sú 3 faktory. Čiže taká nejaká akože čiastočne ľudská prirodzenosť ľudí, ktorí tú moc nezvládnu, systémové nedostatky v tom, že nedochádza k vyvodzovaniu zodpovednosti právnymi nástrojmi a potom také povedomie o tom, že však vlastne je to také na Slovensku skôr až bežné veľkým percentom ľudí. Že ako keby nie je tlak tej verejnosti, aby to tak nebolo. Ty to ako vidíš, Paolo, podobne? Ja to vidím podobne. Tie dôvody ešte by som dodal, myslím si, že čiastočná odpoveď je aj, že mnohí ľudia, ktorí idú do nejakých verejných funkcií, už tam idú s tým, že budú mať moc a budú ju vedieť využiť vo svoj prospech. Druhá taká poznámka je taký výrok, že keď chcete preveriť charakter človeka, tak mu zverte moc. No a pri nejakých volených funkciách tam nevieme vopred, ako preveriť toho charakter človeka. Možno má niekto známosť o tom z jeho blízkych, jeho kamarátov, ale veľakrát až v tej funkcii sa to preverí, že aký má charakter a že či tu moc neužíva alebo využíva na prospech ostatných ľudí. A my sme stále mladá demokracia, takže svojím spôsobom sa stále učíme, že to je taký proces, ktorý vyžaduje niečo aj od tých, ktorí tu moc nemajú, a to je tá kontrola, o ktorej hovorila Zuzana. Nie je to tak, ako pred 89., že je tá nejaká úzka skupina ľudí, je tam jedna strana a my sa musíme spoľahnúť, že to tak je a bude to tak na večné časy. Teraz sa to neustále mení a vrajím, vyžaduje si to niečo aj od tej občianskej spoločnosti, od tých voličov a niekedy je to náročné, verím tomu teda pre bežného človeka, že dohliadať na toho svojho poslanca, že čo robí a že či tu moc nezneužíva. Vy reprezentujete vlastne tu dnes 2 organizácie, ktoré sa s 2 ďalšími spojili v kampani Štrngám za zmenu. To sú aj vlastne také, jej symbolom sú tie odznaky, ktoré niekde možno vidíte aj na stoloch. Ja len doplním, že vlastne popri nadácii Zastavme korupciu a Via Juris je tam nadácia Pontis a Inštitút pre dobre správanú spoločnosť. Takže tieto 4 organizácie sa rozhodli vyvinúť iniciatívu, alebo neviem, či to môžeme nazvať iniciatívu, kampaň Štrngám za zmenu. A čo je cieľom tej iniciatívy? Čo bolo na začiatku, bolo práve to, že sme svedkami z tých javov, to, čo som spomínala, teda nevyvodzovanie zodpovedností. A na druhej strane nás zaujímalo príčina. Používa sa pojem únos štátu, s ktorým ste sa možno stretli, my nie sme jeho autormi a je to vlastne pojem, ktorý hovorí o oligarchizácii spoločnosti, hovorí o tom, keď verejná moc nie je vykonávaná tými, ktorým bola vo voľbách zverená, ale ľuďmi v pozadí a podobne. Ten jav je aj na Slovensku, podľa našich skúseností, napríklad z jednotlivých príbehov a kauz, ale teda taký bujarí a tak sa mu dobre darí práve kvôli tomu si myslíme, že nedochádza k vyvodeniu zodpovednosti. A keďže sme právnická organizácia, tak sme sa pozreli na systémové nedostatky a potom vlastne už medzi tým prebiehala komunikácia medzi ďalšími organizáciami a nami o tom, že či v súvislosti s blížiacimi sa voľbami nevyužiť tento faktor volieb a neurobiť ponuku politickým stranám, aby sa prihlásili alebo vyjadrili k návrhu našich opatrení a toto sa vlastne stalo. Čiže postupne sme oslovovali jednotlivé organizácie a dali sme sa dohromady tie 4 subjekty, ktoré si spomenú. A zároveň sme analyticky pracovali na ponuke tých opatrení. Via Juris v témach polícia, prokuratúra, súdy. SGI malo NKU, Pontis mal takú koordinačnú úlohu a nadácia, to boli schránkové firmy a prikrmovanie ako ďalšia skutková podstata trestného činu. No a vlastne sme spracovali odborný materiál, návrhy systémových zmien, ktoré sa v rámci kampane, alebo teda takej ponuky pre politické strany, tá kampaň bola orientovaná na komunikáciu s nimi, sme sa snažili ponúknuť, aby si tie opatrenia adoptovali a zaviazali sa k tomu, že ak sa dostanú, ak budú tvoriť vládu, tak tie opatrenia aj zrealizujú. Oslovovali sme teda iba politické strany, kde je šanca, že sa dostanú do parlamentu. Ja ešte k tomu dodám teda, že áno, že vlastne ten podnet bol aj blížiace sa voľby. A ako sme povedali, že síce tie rozdiely v legislatíve nie sú priepasné, ale stále je tam nejaký priestor zlepšiť fungovanie jednotlivých inštitúcií tým, ako je nastavená legislatíva a potom je to už o výkone tej konkrétnej funkcie. Ale nie sme organizácie, ktoré by mali možnosť a taký vplyv, aby sme dokázali presvedčiť o politikov, že tento človek má byť policajný prezident, tento má byť generálny prokurátor. My môžeme im povedať, ako by mal prebiehať systém voľby, ako by mali tie organizácie, tie inštitúcie fungovať.
a nechceli sme ostať pri tom, že budeme len čakať, že čo urobia opäť politické strany, za akými programami, veľakrát len heslami prídu. Pamätám si voľby, keď bolo modrá je dobrá, potom boli ľudia si zaslúžia istoty a vedeli sme, že asi to chce niečo už viac v dnešnej dobe, že chcelo by to nejaký konkrétny návrh. A povedali sme si, že my pripravíme tie návrhy a potom ich predostrieme politikom. Návrhy, ktoré sú neideologické, sú odborné. A ukáže sa, či naozaj majú záujem o nejaké zlepšenie, či si tie návrhy osvoja. Aké sú tie návrhy na zmeny, ktoré by sa tam mohli udiať? Možno ešte predtým jedna veta, že keď sme sa púšťali do lebo súdnictvu sme sa analyticky venovali v poslednom období, ale polícia a prokuratúra boli nové témy. A bola to pre nás veľmi zaujímavá skúsenosť, veľa sme sa naučili a snažili sme sa najmä ten systém spoznať znútra. To znamená komunikovať s ľuďmi, čo to dalo, čo ten systém dal a s ľuďmi, ktorí mali odvahu s nami hovoriť. To znamená s prokurátormi, policajtami, samozrejme byť v kontakte so sudcami o tých odborných veciach, čiže spoznať to nie teda iba od stola, obrazne povedané. Vychádzali sme takisto z medzinárodných odporúčaní a najmä sme sa snažili porovnávať ten systém slovenský s ostatnými európskymi krajinami. Čiže to boli také 3 informačné zdroje. Čo sa týka polície, tam my sme spolupracovali v tom poslednom období veľmi s Marekom Vagovičom, investigatívnym novinárom a zároveň sme robili na niektorých kauzách, teda on ako investigatívec a my ako reflexia právna napríklad podnecovali prešetrovanie niektorých vecí, čo sa veľmi pekne spájalo s reálnym životom, to naše teoretické skúmanie. Pri polícii možno stručne to zhrniem k tomu, že ako si naznačil, policajný prezident, ten systém je tak nastavený, že je v priamej podriadenosti ministrovi vnútra. Čo okrem iného znamená, okrem toho, že je teda podriadený, znamená to, že po každých voľbách, ako si určite je možné všimnúť, dochádza k výmene policajného prezidenta, ale aj riaditeľov krajských okresných riaditeľstiev a podľa informácií teraz znútra toho systému aj k výmene šéfov vyšetrovacích tímov. Čiže je tam úplná personálna diskontinuita. Zároveň ľudia hovorili o tom, že tam je veľmi silná solidarita, alebo respektíve loajálnosť, že tam netreba veľmi rozdávať pokyny, v ktorých veciach sa treba ako angažovať, ale teda je jasné, že aká línia je teraz pri moci. Zároveň sú tam ďalšie zaujímavé oblasti, na ktoré tu nie je priestor, ani sme sa nemali priestor my im venovať, ako je motivácia cez hodnotiaci systém v rámci polície. To sú všetko veci, ktoré sú hodné systémových zmien a pohľadov. My sme sa sústredili na niektoré dôležité veci a to je vytvorenie polície ako samostatnej inštitúcie. Doteraz polícia funguje, vlastne policajné riaditeľstvo je jedným z odborov na ministerstve vnútra. Nefunguje ako samostatná entita. A zároveň zmeny, ktoré sa týkajú menovania alebo výberu riaditeľa, respektíve prezidenta policajného zboru a jeho v súčasnosti bezdôvodnej odvolateľnosti. Inšpirujúci bol pre nás český model, kde je možné policajného prezidenta odvolať iba na základe taxatívne stanovených dôvodov. To znamená prvky, ktoré by posilnili samostatnosť a zmenšili politickú podriadenosť alebo vplyv politickej moci na výkon polície. Pričom nepopierame, že aj v iných krajinách je polícia vo sfére zodpovednosti výkonnej moci a teda to prepojenie s politickou mocou, ktoré je výkonná moc nositeľom v tom ktorom období, je prirodzený do istej miery. Ale oslabenie týchto prvkov, o ktorých som hovorila, by prispelo k silnejšej alebo k samostatnejšiemu výkonu jej právomoci a s tým úzko súvisí tretie opatrenie, ktoré sa týka polície a to je osamostatnenie policajnej inšpekcie. Ja mám len k tomu takú možno aj technickú otázku, že do akej miery detailu si to máme predstaviť, že ste to vy rozpracovali, že je to vo forme nejakých odporúčaní, alebo je to vo forme nejakých návrhov zmien zákona, neviem, čo presne k tomu treba, aby sa udiali zrovna tieto konkrétne zmeny, ale ako pre mňa je to, myslím aj pre mnohých ľudí, čo sú tu, že zaujímavé, že do akej miery detailu je to rozpracované. Ten najdlhší materiál, lebo my sme ho potom samozrejme pre účely komunikovania verejnosti zhutňovali, skracovali a najmä zjednodušovali z toho právnického jazyka, ale ten náš analytický podklad má desiatky strán. Nemá podobu legislatívneho návrhu v zmysle paragrafového znenia, ale má návrhu legislatívnych odporúčaní. To znamená aj vytipované konkrétne právne normy, ktoré by mali byť zmenené až takmer po formulácie. Pričom to je dôležité povedať, že my sme z toho vyextrahovali odporúčanie, ktoré sa týka napríklad tieto 3 oblasti v rámci polície, ku ktorým sa strany mali prihlásiť
nesnažili sme sa ich zaviazať k implementačným mantinelom, ako snažili sme sa naformulovať tú zásadu alebo to opatrenie natoľko presne a špecificky, aby nebolo možné ho ako keby obsahovo vyprázdniť, ale zároveň uznávame, že následne je možné to pravidlo, musí obsahovať isté hodnoty, ktoré nesie, je možné ho aplikovať a tam sa už dá hľadať. Aké sú tam vaše návrhy a čoho sa týkajú, Paolo? Schránkové firmy je taká zaujímavá téma, lebo má dve roviny. Jedna je, že veľakrát sa firmy, ktoré sú naozaj len schránkou niekde poštovou na doručovanie komunikácie a nevykonáva takmer žiadnu činnosť, nie sú tam žiadni zamestnanci, ale sú už len možno nejaké transakcie potom finančné, tak sa veľakrát aj proste v dávnej minulosti často sa využívajú na kvôli daniam. Znížiť si daňovú povinnosť, nejak týmto spôsobom sa odbremeniť. U nás veľakrát, alebo je podozrenie dôvodné, že tie schránkové firmy, ktoré sú často na Cypre, na štátoch v Karibiku, slúžia na to, aby zakryli skutočných vlastníkov, ktorí buď priamo sú politici, alebo majú prepojenie na politikov. Čiže nie už len kvôli tomu, ako keby, že vyhnúť sa tej daňovej povinnosti, ale zakryť skutočných vlastníkov. Táto téma je tu už dlhšie a máme zákon, ktorý bol na niekoľko pokusov prijatý, alebo bol tam niekoľko návrhov a prijal sa taký zákon, ako sa prijal, ktorý pokrýva len, dá sa povedať, že 20% verejných peňazí, ktoré idú cez verejné obstarávanie. A potom je tam ďalšia obrovská suma, ktorá ide cez iné zmluvné vzťahy so štátom a súkromnými nejakými subjektami. A my sme sa v tom návrhu snažili pokryť teda celý ten balík verejných peňazí a celý ten biznis nielen, ktorý ide cez verejné obstarávanie. Čiže to je jeden taký základný princíp, ktorý je v tom našom návrhu, aby sa to netýkalo len verejného obstarávania. Ďalší ten princíp, ktorý tam by podľa nás mal byť uplatnený je ten, aby ten register, dalo by si to zjednodušene povedať, že je schránok, ale ono sa to volá, že konečný užívateľ výhod. Každá firma by mala doložiť, že toto je ten konečný užívateľ výhod, aby bol verejný. On už teda je, ale nie je úplne dokonalý. Ďalší princíp je, že tie sankcie, ak niektorá firma zapíše do toho registra nepravdivé údaje, neboli v mnohých prípadoch len teda možnosťou, ale povinnosťou, nevyhnutnosťou, ktorý zákon povie, že táto sankcia sa uplatní, ak sa zistí, že tam bol nepravdivý údaj uvedený. Vrátane možnosti sankcie odstúpenia od zmluvy. A ďalší taký princíp, možno posledný k tomuto, je, aby tie sankcie boli uplatňované aj na osoby, ktoré zapisujú údaje do toho registra. Aby to nebolo to riziko len na tom konečnom užívateľu výhod, ktorý sa môže spoliehať, že sa na to nepríde, ale aj na tom právnikovi, notárovi a tak ďalej, ktorí majú tú možnosť zápisu do registra, aby aj oni boli prípadne postihnuteľní, ak vedome tam zapísali, alebo nevedome, musia si dať pozor, ak tam zapísali nejaký nepravdivý údaj.